Dobrý deň, opäť sa vám prihovárame teda z nášho podcastového štúdia 24 podcast televízie JOJ. Moje meno je Rastislav Striško, som redaktor hlavného spravodajstva televízie JOJ. A v podcaste, ktorý sme teraz pripravili s môjim naozaj veľmi vzácnym hosťom, už ste sa s ním mohli stretnúť v podcastoch predchádzajúcich, docentom Michalom Čarešníkom z Paneurópskej vysokej školy z fakulty psychológie. Dobrý deň, ďakujem za pozvanie. Z Ústavu všeobecnej psychológie. Ďakujem pekne, že ste prišli. Témou tohto podcastu bude vojna očami deti, ako vnímajú vojnu deti. Aké pocity táto tragédia, ktorá sa odohráva len niekoľko stoviek kilometrov od Bratislavy za hranicami Slovenska na Ukrajine. Čo to všetko prináša? Ako tomu rozumejú deti? Čo tento strach, ktorý prináša aj medzi nás, aj medzi obyčajných ľudí, nielen deti? Čo vojna priniesla za 10 mesiacov, takmer teda už rok, aby som bol presnejší? Takže toto je tá téma, začneme trošku zoširšia, ale určite ten podcast bude zaujímavý, lebo načrtneme aj nejaké paralely alebo nejaké prirovnania s inými vojnovými konfliktami. Takže ešte raz vás vítam, dobrý deň. Dobrý deň. A tá otázka teda, čo priniesla vojna medzi nás a medzi deti od 24. februára minulého roka v priebehu celého roka, ktorý už dneska bude výročím tohto konfliktu. Áno, a čo nám priniesla? Ja by som sa odvolal možno na osobné zážitky, ktoré si so sebou nesieme. Ak sme neprepadli do úplného cynizmu a všetko nám je jedno, tak nejakým spôsobom to na nás zapôsobilo. Zhruba tak asi pred rokom sme sa dozvedeli v ranných hodinách, teraz si presne nepamätám ten dátum, teda že Rusko zaútočilo na Ukrajinu. No a ja osobne som mal taký veľmi stiesnený pocit. Bol som smutný, bol som nahnevaný, bol som sklamaný a celkom určite som mal dojem, že bezpečie alebo krajina, v ktorej žijem, mi neposkytuje bezpečie, ktoré by som chcel. A to napriek tomu, že mnohé politické analýzy v posledných rokoch poukázali, alebo poukazujú, alebo predpovedali, že vojenský konflikt je málo pravdepodobný. Nie, že by teda nejaké nebežali v rámci sveta, ale sú relatívne lokalizované a väčšinou teda krátke. Takže všetko nasvedčovalo tomu, že už by sme sa aspoň v európskom kontexte nemali dostať do vojnového konfliktu a prečo sa stalo. Takže asi si mnohí z nás vieme vybaviť tie pocity, ktoré sa s tým spájali. A to sme dospelí ľudia, ktorí majú nejakým spôsobom vypracované nejaké ochranné mechanizmy, majú nejaké zvládacie stratégie, vedia sa orientovať v krízových situáciách aj v nezvyčajných a nových. A prečo to na nás nejakým spôsobom zapôsobilo? A zrejme to aj pôsobí ešte stále tých 11, skoro až 12 mesiacov na nás. A musíme to nejakým spôsobom spracovať. Detská psychika je oveľa dynamickejšia, mení sa oveľa rýchlejšie. Deti intenzívnejšie prežívajú emócie, to, čo sa deje v nich, zmeny vo vzťahoch, reagujú na narušenú stabilitu a tak ďalej. Takže vieme si predstaviť, že to všetko, čo sa deje na Ukrajine, respektíve v celom tom ukrajinsko-ruskom konflikte, musí na ne zásadným spôsobom pôsobiť komplexne ako na ľudskú bytosť. Naznačujete ten strach, ktorý ste, alebo ste ho aj opísali, ktorý ste vycítili, a to ste teda už dospelý človek, už máte vzorce správania, podľa ktorých sa aj orientujete aj v takýchto zložitých informáciách, ktoré prišli, ale deti to ešte nemajú, alebo ich majú strašne málo. Keby sme sa chceli pozrieť na taký model dieťaťa, dajme tomu, ktorý už rozumie, čo je v správach, o čom sa rozpráva mama s otcom. To sa stalo aj 24. počiažne 25., keď už bol deň tej vojny a už to bolo tých informácií veľa a rodičia už rozmýšľali, intenzívne sa bavili.
čo budeme robiť my, sme len 2000 kilometrov od toho vojnového konfliktu, alebo len pár stovek kilometrov, lebo útok bol masívny pozdĺž celej Ukrajiny, takže na strategické alebo taktické ciele, čiže celé letiska, zrazu sa tá obloha tam akým spôsobom stala nebezpečná pre všetky lety, takže toto sa v domácnostiach rozprávalo, ale hlavne deti, alebo najmä deti na Ukrajine museli reagovať s rodičmi napríklad útekom. Oni za 24 hodín alebo za pár hodín prišli o všetko, o svoju detskú izbu, o svoj domov, o svojho otca, ktorý musel napríklad okamžite narukovať na vojnu alebo bol odvedený. Takže keď sme sa takto na to pozreli, tak o čo to dieťa v tom okamihu prišlo? No, toto je taká veľmi exponovaná situácia, by som povedal. Ja sa teraz budem orientovať na tie ukrajinské deti, ktorých sa najviac dotýka tento konflikt. Nie, že by sa našich nedotýkalo, ale teda tá zmena tej stability, nová situácia a nutnosť prispôsobiť sa, to všetko museli prežívať tieto deti. Vy ste už spomenuli tú obrovskú migračnú vlnu, ktorá ešte stále trvá. V podstate teraz dnes, ak som si dobre pozeral štatistiky, máme skoro 8 miliónov ľudí, ktorí opustili územie Ukrajiny. Čiže takže to... už presahujeme počet obyvateľov na Slovensku. Tak, tak, tak. Takže to sú naozaj obrovské počty. Plus ten fenomén v podstate neprítomnosti otca, teraz sa ešte nebudeme baviť o tom, že došlo k smrti, povedzme na fronte. Bavme sa iba o tom, že odišiel z domova a nie je prítomný 3 mesiace, pol roka, 3 štvrte roka, rok. A toto všetko sú obrovské výzvy, ktoré musí zvládnuť rodina, matka, dieťa a tak ďalej. Musia na to nejakým spôsobom reagovať. A v podstate pre matku je to záťaž v tom zmysle, že musí zastať obidve role, aj rolu matky, aj rolu otca. No a pre dieťa vieme z výskumov teda, že neprítomnosť rodiča je obrovský stresový faktor. Takže v organizme úplne nevyhnutne musí prísť k nárastu stresových hormónov typu kortizol alebo adrenalín a tie zostávajú na abnormálne vysokých hodnotách, čo v podstate znamená, že sa zvyšuje ten potenciál toho dieťaťa reagovať na túto situáciu ohrozenia strachovo a teda byť neustále ostražité, vnímať, čo sa deje okolo mňa, čo by mi mohlo prípadne ublížiť, môže zásadným spôsobom ovplyvniť emočné prežívanie v zmysle nárastu tých emócií, ktoré označujeme ako negatívne. No a celkom určite to zasahuje tú istotu vo vzťahoch. Dieťa stráca ten pojem toho bezpečia, respektíve pojem pocit bezpečia, pretože miesto, kde žilo domov, to je jedno, či je to dom alebo byt, môže byť kedykoľvek zasiahnuté nejakou raketou alebo útočníkmi. A rodičia tak aj reagovali, mami ich brali okamžite, tie deti tak nakladali do aut, do autobusov, utekali do podzemných ukrytov, respektíve hneď na metro alebo na vlakovú stanicu, tam bol obrovská masa ľudí, toto všetko navnímali tie deti. Áno. A vieme sa vžiť, alebo respektíve vieme vysvetliť, či je v tom okamihu rozdiel, či to dieťa má, dajme tomu, 1 rok, 3 roky, 8 rokov a ďalej? Alebo... Áno, určite je v tom veľký rozdiel. Tam v týchto rozličných vekových kategóriách sú naozaj veľké rozdiely vo vzťahu k vývinu. A potenciálne najnebezpečnejšia situácia je samozrejme pre tie najmenšie deti. Možno veľké riziko už pri tých nenarodených, teda ešte v tele matky, ale aj u detí nízkeho veku, povedzme do 3 rokov, je táto hrozba veľmi nebezpečná, pretože tam to vlastne nevieme nejakým spôsobom korigovať cez komunikáciu a nejaké pochopenie dieťaťa tej situácie, hoci je sama o sebe absurdná. Ale dieťa do 3 rokov v podstate v prvom rade vníma našu emóciu. Čiže my síce môžeme mať racionálne argumenty a môžeme s ním komunikovať, pokiaľ je to už možné, ale to dieťa sa nebude sústredovať veľmi na to, čo mu hovoríme, ale to, čo cíti z našich slov. Čiže na to pozadie, na tú emóciu, ktorá tam je, a ono si vlastne zakoduje ako spomienku presne tú emóciu. Ani nie tú samotnú situáciu
nejakého vojnového konfliktu, stretu, útoku a tak ďalej, ale skôr to, ako to prežíva mama a ako to na mňa pôsobí. Pretože dieťa je veľmi silno priputané k matke, až by sme mohli povedať, že je tam taký symbiotický vzťah a dieťa relatívne neskoro začína odlišovať, čo je matka, čo je ono. Takže to, čo sa deje mame, to je to, ako keby sa to dialo tomu dieťaťu. Čiže ono sa veľmi stotožňuje s tými emóciami a nesie si ich zo sebou ako potenciálnu záťaž. Takže ono aj vidí to chovanie mami, že aj plače, panikári, uteká, kričí, toto všetko. A prežíva to, ako keby to prežívalo ono. Tak, takže presne. Kopíruje vlastne tie pocity a nasáva ich a vytvára si potom z toho nejaký vzorec, ako to má pochopiť. A v tom veku si to práve zapisuje do tých mozgových štruktúr, takže vlastne to ho môže sprevádzať celý život? Môže. My vieme, že tie mozgové štruktúry, ktoré sú zodpovedné za našu pamäť, dozrievajú relatívne neskoro. Hovorím o hipokampe konkrétne. Ten dozrieva až okolo 2. roku, čiže všetko, čo sa mi stalo dovtedy, si pravdepodobne nepamätám, alebo teda vyzerá to tak podľa výskumov, že si to nepamätám, ale predsa len tá emócia tam bola. Niekde v tých mozgových štruktúrach je a ak ju budem chcieť niekedy dekodovať, tak asi sa k nej nedostanem. To je presne, o čom som chcel aj hovoriť, trošku, aby sme aj diváci aby pochopili, že vlastne to malé dieťa, aj keď vyzerá, že je to batola, tak práve takýto stav, alebo taká skutočnosť, ako je vojnový konflikt, ktorý vypukol naozaj zo dňa na deň, dieťa nepredpokladalo, že bude takáto vec, není analytické, nemá vojenské informácie a nie je dospelé. Takže presne to na neho to pôsobilo, ale ono si uvedomilo, vy ste to už naznačili, že strátilo hlavne, alebo najmä ten pocit, že som v bezpečí, lebo je tu mama. Tá mama sa začala správať inak, ako dovtedy, a začalo to dieťa čítať tieto emócie a bať sa rovnako. Prečo je tomu tak? Prečo to bezpečie tak také dôležité? A ako by sme to vedeli vysvetliť divákovi? Lebo aby som nehovoril dlhšie, mal som tu nedávno tiež hostku z Ukrajiny, ktorá je umelecká spevačka a ona mi práve povedala, a to sedí na to, čo hovoríte, že okamžite ako získala informáciu, že začali na Ukrajinu dopadať ruské rakety a mala doma dieťa a musela utiecť, tak sa v podstate za pár hodín jej život sústredil iba na to dostať dieťa do bezpečia, seba do bezpečia. Zabudla na to, že je spevačka, zabudla na to, že mala koncerty, zabudla na to, že sa naučila nejaké texty a dokonca zabudla, že vie spievať. Išla na to úplnú bázu, na ten základ a začala riešiť existenčné, bezpečnostné dôvody, prečo to dieťa musí dostať do nejakého bezpečného miesta. Na konci odišli do 24 hodín na Slovensko. Takže poďme k tomu bezpečiu. Čo nám to vysvetľuje? Možno je k tomu aj nejaká teória, ktorá nám to pomôže lepšie pochopiť. Áno, máme k dispozícii viacero teórií, ktoré by sme mohli použiť, ale ja zostanem pri tej, ktorá je verejne relatívne dobre známa a to je Maslowová hierarchia potrieb. A vo vzťahu k tejto teórii dokonca bol vytvorený aj taký model, ktorý sa týka typológie traum, pretože táto situácia presne zaváňa tým, že má obrovský potenciál traumatizovať človeka práve tým, že zasahuje jeho vzťahy, zasahuje jeho samého, zasahuje jeho prežívanie, takže to, že zostane v našej pamäti ako spomienka, ktorá nás ťaží, tak ten potenciál je tu naozaj veľký. No a pokiaľ si teda viete vybaviť Maslovú hierarchiu, tak ona vlastne začína tými fyziologickými potrebami, čiže niečím, čo nevyhnutne potrebujeme na prežitie, typu jedlo, voda, spánok a podobne. Ešte nevieme sa zaobísť. Áno. Ak sa na to pozeráme cez optiku vojnového konfliktu, tak vlastne aj tieto potreby
nemusia byť naplňané, pretože pri nejakom bombovom útoku ja nemám priestor na to, aby som išiel niekde do obchodu a niečo si kúpil, alebo mal k dispozícii pitnú vodu, alebo mohol spať v čase, ktorý mi vyhovuje. Možno môžem iba medzi útokmi spať a možno to bude iba na 2 hodiny a možno vôbec. A možno následujúce 3 dní vôbec. Presne tak. Takže všetky tieto potreby môžu byť frustrované. No a už tuto sa dostávame na alebo k typu traumy, ktoré označujeme ako trauma prežitia. Čiže už tie základné fyziologické potreby nemusia byť naplnené. No a keď sa pozrieme ďalej, vyššie teda na tom rebríčku, tak tam máme potrebu bezpečia, ktorá vlastne súvisí s pripútaním k dieťaťa k najbližším osobám. A pre dieťa je veľmi dôležité, aby sa pútalo teda k tým blízkym osobám, úplne typicky teda k matke, ale dôležité je samozrejme aj pútanie k otcovi. Takže už len ten odchod nútený ukrajinského otca do vojny je narušením toho pripútania, respektíve vzťahovej väzby. To dieťa je bez neho, nemôže s ním komunikovať, nevie, čo s ním je a tak ďalej. Tento stav vlastne ako keby nabúrava dôveru vo vzťahy ako také a v podstate môže veľmi jasne atakovať jadrové presvedčenie o tom, že aký je tento svet. A môže vlastne vyústiť až do toho, že dieťa získa presvedčenie alebo naučí sa nadobudne takú tú myšlienku, že tento svet je zlý a ľudia sú zlí a pozrite sa, čo robíme, čo si navzájom robíme, ako si ubližujeme a v tomto môže žiť celý život. No, ešte vyššie na tomto... A už to začína už pri tých, aj tých malých deťoch? Tak to už dokážu z takéto vzorce odpovede na tie situácie, ktoré prežívajú, ktoré vidia a s ktorými sa stali súčasťou, už naozaj takto to začína, môžu chápať a potom si urobiť také presvedčenie? Chápať je asi silné slovo, ale presvedčenie nemusí mať takýto verbálny charakter. Presvedčenie môže byť vyslovene o emócii. Ja sa ešte k tomu o chvíľočku vrátim, možno cez nejaký zrozumiteľnejší príbeh, ktorý je tiež vojnový. Ale to presvedčenie, že ľudia sú dobrí alebo zlí, na to mi stačí emócia. Na to nepotrebujem slovné označenie. Čiže keď ako náhle mám už viac ako 6 mesiacov, tak už to nejakým spôsobom cítim. Takže je tam možná už takáto situácia, takéto prežívanie. No a poďme ďalej na tej pyramíde, aby sme si to celé nejakým spôsobom popísali. Okrem toho, že sú pre nás dôležití rodičia, tak vo vyššom veku samozrejme sa zapájame aj do iných sociálnych vzťahov a skupín. Čiže je pre nás dôležité, aby sme vedeli v týchto skupinách fungovať, aby sme mali aj iné vzťahy, aby sme vedeli milovať iných ľudí. Ja teraz mám na mysli taký ten typ lásky typu agape, nie teda erotickú lásku, to som tým nemyslel, skôr ide o taký nejaký pocit náležený ako ostatným ľuďom. Toto môže byť tiež veľmi frustrované. Taká spolupatričnosť. Tak nejako. Môže to byť rovnako frustrované v tom zmysle, že teraz by som chcela byť s ockom, alebo teraz by som chcela byť s babkou, alebo teraz by som chcel byť niekde, ale ja nemôžem za nimi cestovať, nemôžem s nimi byť, dokonca sa nemôžem s nimi ani spojiť, pretože na elektriku potrebujem generátor a to málo elektriky, čo mám, musím použiť na niečo úplne iné ako telefonovanie, alebo ocka niekde zobrali, hej, a tak, tam tá prekažka je, tá bariéra. Áno, tam to proste je, tie vzťahy nefungujú, o rovesnických vzťahoch sa vôbec nebudeme baviť, hoci teda deti sú veľmi vynaliezavé a aj vo vypetých situáciách majú tendenciu vyhľadávať rovesníkov a zdieľať s nimi nejakú hru alebo nejakú komunikáciu. No a v neposlednom rade je celkom určite dôležitý aj pocit úcty a sebaúcty, ktorý súvisí s formovaním identity. Lenže ja keď mám narušenú tú dôveru a nefungujú mi vzťahy a všetko sa mi to rozpadá, ja si veľmi ťažko vytvorím takú nejakú predstavu o tom, že kto som a môžem mať veľmi nepriateľský postoj voči ostatným ľuďom. Čiže vlastne v konečnom dôsledku to môže viesť k tomu, že moje postoje k ľuďom, ktorí sú iní ako ja, v tomto prípade iní ako Ukrajinec alebo Ukrajinka, môžu viesť k tomu, že ich budem nenávidieť. Len preto, že sú iní a potenciálne mi môžu ublížiť, lebo ruskí vojaci mi spravili toto, keď to môžu
oni, tak to môžu aj, môže ktokoľvek iný. Takže narúša to môj pocit zo seba, kým som. A narúša to moju sebadôveru, narúša to moje vnímanie kompetencie, čiže toho, či som vlastne schopný niečo s tým urobiť, a narúša to moju stratu kontroly. Pretože si asi vieme predstaviť, akí sú bezmocní ľudia, ktorí sú niekde na pokraji frontovej línie alebo vojnovej línie, že by tým chceli teda niečo urobiť, ale zo svojho stanoviska nemôžu. Ono to, tá teória, o ktorej sa bavíme, o tých potrebách, čo ste začali tými biologickými a potom cez to bezpečie, dá sa to prirovnať k takým schodom, piatým schodom. Áno, z jedného prízeme na to vyššie prvé poschodie, keď nemáme tie prvé schody, tri, dajme tomu, že stabilná sa nám rúcajú alebo sa nám zrútili, ten prvý úplne, tak nevieme vyskočiť na ten druhý alebo len s komplikáciami a nemáme potom to presne to bezpečie. A nás to nejakým spôsobom formuje takto, že vnímame tých zodpovedných za toto, že? Dokážeme sa k tomu takto pozerať, keď sa pozrieme cez premisu tejto vojnovej udalosti alebo tejto vojnovej situácie na Ukrajine? Môžeme sa na to pozerať presne takto, pokiaľ nie sú uspokojené tie potreby, ktoré sú na tých nižších schodíkoch, tak veľmi ťažko nám to pôjde na tých úrovniach vyššie. Lenže vojna je, alebo tá vojnová situácia je špecifická tým, že nás zasahuje na všetkých tých úrovniach. Čiže aj keď sa nám do tohto okamihu darilo uspokojiť svoje biologické potreby, mali sme milujúcich rodičov, mali sme fajn vzťahy so širšou rodinou, rovesníkmi, mali sme predstavu o tom, kým sme, mali sme životné ciele, aspirácie a tak ďalej. Toto všetko sa môže v okamihu zrútiť. A môže to vlastne pôsobiť úplne, úplne devastačne a ako keby sa zrútiť do seba v zmysle takej čiernej diery. Celé to proste spadne. Kde sme teraz s tými deťmi, ktoré toto prežili a už sú rok vo vojne, rok na úteku. Niektorí ostávajú napríklad v tých vojnových zónach, žijú tam. Niektoré dokonca nie že rok, ale už majú 9. rok, lebo na Donbase je od 2014 tento konflikt. Vtedy bol lokálny, tak sme ho vnímali. Je to vnútorná záležitosť Ukrajiny a na ruskom pohraničí. Teraz je to ale plošná a vysťahovalo sa tak 8 miliónov Ukrajincov, čiže hovoríme o deťoch, starých ľudí a matiek, hej, takže, alebo slobodných dievčat. Takže keď sa bavíme o ľuďoch a o deťoch, tak potom kde sú tieto deti dnes po roku? No, ono je to veľmi individuálne v tom zmysle, že aj keď sa nám javí tá situácia ako veľmi tragická, absurdná, hrozná a tak ďalej a naozaj má ten potenciál byť traumatizujúca, závisí od konkrétneho človeka, ako na ho bude pôsobiť v konečnom dôsledku. A pretože množstvo dospelých, množstvo matiek a starých rodičov, ktorí zostali so svojimi deťmi a vnúčatami, sa silou mocou určite snaží vytvoriť im tú podpornú sociálnu sieť a vytvárať pokiaľ možno nejaký optimistický náhľad na to, čo sa deje, aspoň v zmysle nejakej vízie alebo nádeje. Čiže niečo takéto tam určite funguje. Takže prítomnosť toho, tej mami stále. Keď určite tie blízke vzťahy zásadným spôsobom pomáhajú. Každopádne, ak by sme chceli hovoriť o nejakých dlhodobých dôsledkoch, rok je už dosť dlhý čas, takže už sa naozaj bavíme o dlhodobom pôsobení tejto situácie na psychiku dieťaťa. Mohli by sme sa pozrieť ako na inšpiráciu na vojnový konflikt, ktorý prebieha v Izraeli a na izraelsko-palestínsky konflikt, ktorý trvá už desiatky rokov a v podstate už aj tí, čo sú doň zapojení, už aj zabudli, že aká je príčina tohto konfliktu. Aj svet, aj v Európe, aj my ho tu vnímam ako nejaký konflikt, ktorý je ohraničený, vnútorný dvoch krajín. Áno, každopádne pretrváva už desiatky rokov bez nejakého výhľadu zlepšenia alebo konca. A bombové útoky a atentáty sú tam v podstate na dennom poriadku v zmysle výbuchov bomb v autobuse, bombardovania a tak ďalej. No a výsledky výskumov, ktoré v podstate bežia od 70. rokov, poukazujú na to, že ľudia a aj deti sú jedni z najodolnejších ľudí na svete v zmysle takej nezdolnosti, takej v dobrom zmysle tvrdohlavosti, vytrvalosti, húževnatosti.
A jeden z prvých, ktorý prišiel s nejakou teóriou, bol Antonovský, ktorý priamo pôsobil v tejto oblasti a teda zhruba v polovici 70. rokov robil výskumy s takou teóriou, ktorú nazval ako salutogenéza, čiže zaoberal sa tým, čo všetko podporuje to pozitívne prežívanie, tie zdroje, ktoré človek má, ich aktiváciu v krízových situáciách. No a vlastne zisťujeme, že dlhodobo ľudia žijúci v tejto oblasti pociťujú takú najvyššiu, odborný názov je koherencia, čiže majú dojem, že vedia zvládnuť tú situáciu, hoci je náročná, majú do nej vlad, nejakým spôsobom jej rozumejú a majú dojem, že to niekam smeruje. Čiže vidia za tým nejaký zmysel. A toto im zásadným spôsobom pomáha zvládať túto situáciu. Ak by sme hľadali nejaké obrázky alebo nejaký vizuálny materiál, aby sme si vedeli asi predstaviť, čo tam beží, tak častokrát sa môžeme stretnúť s takou fotkou, že tu máme školu, ktorá je rozbombardovaná, proste ledva to drží pokope, už to nie sú ani múry, ale tabuľa nám tu zostala, takže včera to síce bombardovali, ale dnes sa tu my stretneme, pretože my nechceme narušiť tú bežnú dennú alebo rutinu. Alebo v Mariupole sadili narcisy kvety a tie tam vyrastali v tých ruinách na okupovaných. Presne zemi. Tak, čiže deti prídu do školy, do tých ruín a v tých provizorných podmienkach, ktoré tam majú, proste pokračujú, učia sa a snažia sa žiť v tom bežnom živote. Takisto ľudia vedia, že v autobusoch tam proste vybuchujú občas bomby, ale nebraní im to využívať mestskú dopravu. Nie, že by sa necítili v ohrození, to hej, ale majú tie vnútorné zdroje, ktoré im dovolujú toto prekonať. Čiže ak by sme to chceli nejakým spôsobom objektivizovať, tak takéto nastavenie vojnové môže mať potenciálne aj takéto pozitívne výsledky. Zase na druhej strane, ak sa pozrieme detailnejšie na tie výsledky výskumov o tom, aké sú charakteristiky ľudí žijúcich v Izraeli, odborne sa to nazýva interkultúrne porovnanie a modelná osobnosť, čiže čím sú špecificky tí ľudia, tak stále u nich môžeme badať takú tendenciu chrániť sa, množstvo obáv, vytvárať si okolo seba nejakú obranu. Čiže na jednej strane je tam ten strach a chýbajúce bezpečie, celkom určite, na tom sa asi vieme zhodnúť. Zase ale na druhej strane zásadným spôsobom to ovplyvňuje ich rezilienciu, čiže tú húževnatosť a vytrvalosť. A vytrvať v tej náročnej situácii. Čiže intuitívne to cítime, že vojna má negatívne dopady úplne jednoznačne, ale teda vieme tam nájsť aj niečo pozitívne. Áno, ak sa nemýlim, môžete opraviť, prosím vás, aj psycholog Frank, tuším, hovoril Frankl o tom, áno, že to negatívum má tiež nejaké to pozitívum prináša v druhej svetovej vojne. Hej. On, myslím, že to bolo, hľadal vlastne to pozitívum v tom zlom, že prečo sa to deje, tie otázky zodpovedané, keď sú, tak potom ľudia, ale bavíme sa primárne o deťoch a bavíme sa o tom, že konflikt na vojna na Ukrajine, áno, Izraelčania, Palestínčania v tom žijú desiatky rokov, od 70. rokov, ako ste spomenuli, tam už je priestor na robenie tých výskumov, lebo už tam je nejaký časový odskok. Ale na Ukrajine je to konflikt, ktorý graduje, intenzívňuje sa momentálne, napríklad aj ruská ofenzíva, pripravuje sa ďalšia invázia ruských vojsk. A tie deti nedostávajú tú základnú odpoveď, ktorá určite je, a to, či sa mi otec vráti z frontu domov. A toto už Izraelčania majú za sebou. Spomínali ste aj to, že naozaj majú tú húževnatosť a stále žijú v takom, a nielen oni, ale aj Palestínčania sa bránia, chránia, čakajú každý deň nejakú nástrahu.
a vyzbrojujú aj ženy. V armáde majú aj ženy, aj policajtky sú veľmi dobre vyzbrojené. Ukrajina má deficit vyzbrojovací, nemajú zbrane a riešia tú bázu, čím sa budú brániť tejto agresie. Deti nevedia, či sa im otec vráti domov, ale vedia, že mnohým, to sú tisíce otcov, sa domov nevráti už. Už sú len fotky s čiernou páskou, čiže už sú tí otcovia nie medzi nimi, zomreli. Čo toto dáva tomu dieťaťu? Ako tú bezpečnosť, alebo respektíve ako tú svoju potrebu nájde, keď je takáto strata a už rieši nielen to, že má matku, ale aj ten smutok, aj tú stratu toho otca a prežívanie toho celého? No, ja už som spomínal, že strata blízkej osoby patrí medzi najstresujúcejšie udalosti v živote ktoréhokoľvek človeka. Takže zásadným spôsobom sa strata otca odrazí na psychike a na prežívaní dieťaťa. A ono je v zásade jedno pre dieťa, že či došlo k rozvodu, alebo otec odišiel, alebo zomrel, alebo niečo. Proste nie je tam dlhodobo prítomný. A chýba tam určité vzorové správanie, nehovoriac teda o tom v ideálnom prípade láskoplnom vzťahu medzi rodičom a dieťaťom. Čiže toto samé o sebe má taký traumatizujúci potenciál a môže vlastne viesť až k tomu, že dieťa sa nebude vedieť stotožniť s touto situáciou alebo nejakým spôsobom ju spracovať a prijať ako fakt. Takže je možné, že pod vplyvom tejto traumy plus tie samozrejme ďalšie druhy a typy, ktoré sa tam nabalujú vo vzťahu k vojnovému konfliktu, povedú až k tomu, že sa ako keby odštiepi nejaká časť osobnosti a bude si žiť svoj vlastný život. Čiže môže sa stať to, ja to teraz zjednoduším veľmi, že tieto emócie, ktoré teraz prežívam v zmysle smútku a hnevu a neistoty, sú pre mňa tak nepriateľné, že ja ich potrebujem teraz niekam vytlačiť do nevedomia, potrebujem ich tam zamknúť na veky, aby som už nikdy o nich nevedel a vytvorím si nejakú alternatívnu časť, inú časť seba, ktorá bude fungovať nejak úplne inak, napríklad pozitívne, v tom zmysle, že si vôbec nebudem pripúšťať negatívne emócie. Čiže v tejto oblasti ako keby zostanem neinformovaný, až by som povedal chromý. A čo ma síce bude určitým spôsobom devalvovať v živote, ale pre ostatných ľudí budem priateľný, takže to bude úplne v poriadku. Čiže tá disociácia je taká ako veľmi, veľmi pravdepodobná, možná a môže mať veľmi devastačné účinky v tom zmysle, že naruší emočné prežívanie toho dieťaťa, lebo bez tých negatívnych emócií proste nie sme kompletní a naruší fungovanie vo vzťahoch. Bude to maska? Áno, presne bude tak. To maska? Bude to maska, presne tak. Priateľná pre mňa, ale hlavne pre ostatných. A potom príde k nejakému vážnejšiemu konfliktu, nejakému nesúladu, nejakej úzkosti a môže sa prejaviť? Ono sa pravdepodobne sa prejaví v nejakej krízovej situácii v tom zmysle, že to človek proste preženie s tou reakciou, ktorá bude absolútne nekontrolovaná a proste neustojí tú situáciu z nejakého hľadiska. Alebo to neustojí vo vzťahu k sebe. Hej? Lebo to, čo chcel uzamknúť, ako tú alternáciu, ktorá je nepripustná, sa zrazu otvorí a začne na neho pôsobiť ako na človeka, začne ho ubíjať, začne ho trápiť a ten človek bude paralizovaný práve tou spomienkou, ktorú chcel niekde zamknúť. To je zaujímavé. Skúste mi to ešte dovysvetľovať, lebo vlastne my to nevieme do toho nevedomia dať tak, že sa to z toho nevedomia nikdy nevyťahne, nemáme už potom tú istotu, je to tak silná emócia, je to tak silná stresová odozva, keď to môžem tak nazvať? My chceme, aby to tam zostalo, lenže problém je v tom, že akákoľvek neuzatvorená situácia má potenciál kedykoľvek sa vynoriť a skúsenosti hovoria, že sa vynorí hlavne vtedy, keď ju najmenej čakáme. Čiže to sú nové situácie, krízové situácie, situácie, ktoré sa podobajú na niečo, čo sme si už zažili a bolo pre nás nepríjemné. Keď nás to dostane do rozhodnutia, že teraz takto, tak. Alebo pochopenia okamžite nejakého sklamania napríklad veľkého. Áno, áno. Ono sa to vyslovene same aktivuje a potom
to na nás vyslovene útočí. Tá spomienka stále sa nám vynára v podstate ako flashback, ako nejaké útržky toho, čo sme si zažili. Nie je to obyčajne celý príbeh, ale sú to len také, ako keby naozaj proste nejaký blesk, záblesk nejakej spomienky, nejakého konkrétneho okamihu, znova to zhasne. Ale veľmi to pôsobí na naše emócie v tom zmysle, že sa cítime veľmi nepríjemne. Možno, že to je to prirovnanie, alebo respektíve, čo teraz poviem, je možno pritiahnuté za vlasy, ale bavíme sa naozaj o závažné veci, ako, akým spôsobom vidia, vnímajú a chcú a musia porozumieť deti vojnovému konfliktu, ktorý prežívajú cez emócie svojich rodičov, keďže ešte bavíme sa už o tých najmenších deťoch. Môžeme pripustiť, že deti získavajú v tomto vojnovom konflikte a z toho, čo zažili a prečo museli vyriešiť alebo ich rodičia museli vyriešiť ich bezpečnosť až tak, že utekali. A nebudem priťahovať za vlasy, ak budem hovoriť, že medzi padajúcimi raketami a bombami do bezpečia mohli získať až tie posttraumatické stresové poruchy, že by sa toto mohlo až prejaviť? Mohli by sme to nazvať ako komplexná trauma. Ja by som išiel asi cez príbeh, aby to bolo zrozumiteľnejšie. A možno ľudia, ktorí nás počúvajú, ktorí sa na nás pozerajú, poznajú Gábora Matého. Čoraz častejšie sa jeho meno objavuje v našich médiách. Je to kanadský psychiater maďarského pôvodu. On sa narodil ku koncu druhej svetovej vojny v Budapešti. Čiže to bolo presne takéto obdobie, ktoré popisujete, že kedykoľvek vlastne mohli padať vojny, bomby a prísť vojaci a strieľať a tak ďalej. Čiže on sa narodil presne v takomto období, kedy tá situácia proste nebola priaznivá. A on síce popisoval svoju mamu ako milujúcu, lenže tá situácia bola tak nenormálna, že vlastne aj jeho mama od maličkého bábetka očakávala reakcie, ktoré nenaležali jeho veku. Hej? Pretože také pôročné alebo ročné dieťa, proste keď niečo nie je v poriadku, tak plače. Hej? Chcem pozornosť, plačem. Potrebujem najesť, plačem. Mám mokrú plienku, plačem. Hej? Čiže to sú úplne bežné reakcie takýmto spôsobom. Možno doplním, ženy, keď sa skrývali pred prichádzajúcimi vojakmi a deti plakali, tak ich snažili sa utišiť a tak a niektoré nechápali, prečo plače, veď nám prezrádza. Presne o tomto hovorím. To smerovanie a tie výchovné kroky, výchovné v úvodzovkách, matky smerovali práve k tomu, aby Gábor Mate a jemu podobné deti v tom čase narodené, aby boli ticho, keď idú okolo vojaci, aby ich neprezradili a tak ďalej a neohrozili tak život. Čiže z hľadiska súčasnej situácie je to absurdné správanie, z hľadiska vojnovej situácie je to úplne prirodzené ochrana života, ale na to dieťa, na konkrétne Gábora Mateho, to malo obrovský dopad. Pretože on tam vníma tú nekompatibilitu s matkou v tej konkrétnej situácii, hoci celkom určite bola milujúca. A on hovorí, že na ňoho osobne mala táto situácia veľmi traumatizujúci dopad a to je presne to, čo nás dovádza potom k takému tomu kompenzačnému správaniu v zmysle napríklad závislosti. Hej? Intenzívne nakupujem závislosť. Intenzívne pijem závislosť a tak ďalej a tak ďalej. A za týmto všetkým je vlastne odozva rodičov v nejakých konkrétnych, najmä v záťažových situáciách, kedy by dieťa potrebovalo pozornosť, potrebovali by utíšiť, potrebovalo by tamto a hentamto, ale nedostáva to, pretože tá situácia je exponovaná a vyžaduje presne opačné reagovanie. Čiže nemôžem sa ti teraz venovať, ty musíš byť ticho, hoci je mi jasné, že niečo potrebuješ, ale nemôžem ti to teraz zabezpečiť. Ale to dieťa tomu nerozumie. Takže sa pretavuje skúsenosť toho dospelého už, ktorý má deti, jeho skúsenosť, keď bol on maličký a vlastne kopíruje, alebo má na to tie vzorce správania, ktoré hovoria napríklad, vyžaduje prehnané ticho v izbe, hej, príklad pri svojom dieťati, hej, lebo on bol, dajme tomu, pri tých zákopoch a jeho matka vyžadovala, aby bol ticho v konflikte. Príklad, dobre som to pochopil? Tu sa vlastne dostávame až k tomu, že čo považujeme za normálne. Hej, existuje viacero koncepcií toho, že čo je normálne, štatistická, mediálna, fyziologická a tak ďalej. Ale v podstate sa nevieme dohodnúť na tom, čo je normálne a každý si tú normu nesieme so sebou. Čiže
to, čím sme sa stretávali v priebehu detstva a videli sme to v reakciách našich rodičov, tak to považujeme za normálne. Čiže no, to naše vzory. Hej. Áno. Čiže ja keď som nemal pri sebe otca, tak je to normálne. A keď som bol v záťažovej situácii a potreboval som podporu a nedostal som ju, tak je to normálne. Keď som dostával nejakú chladnú hygienickú výchovu a mohol som jesť iba každé 3 hodiny, tak je to normálne. Hej. Každý to má troška inak postavené. Alebo tá vojenská výchova, tak napríklad. Je to normálne. Alebo keď sa v našej rodine hovorilo hlasno, je to normálne. Keď sa hovorilo potichu, tak to je zase pre mňa normálne. Čiže my si tú normalitu nesieme sami so sebou a máme svoj osobný koncept toho, čo je normálne. Lenže tu sa potom dostávame troška do konfliktu s tým, že čo je vlastne optimálne pre psychický vývin v tom zmysle, že keď ja som sa s niečím nestretol, napríklad s tým bezpečím, tak ja neviem, že niečo také existuje a ja by som síce potreboval bezpečné miesto, či už reálne, alebo aspoň ako predstavu, ale ja neviem, že to potrebujem. Teraz si to skúsme prevteliť do tej predstavy. To dieťa uteká s matkou do bezpečia, do inej krajiny, do cudziny, má tam otca naspäť, čiže túži sa vrátiť, ale stále sú na úteku, stále sú v cudzom prostredí a toto všetko navníma. Potom, ako to bude, keď bude dospelé a bude chcieť mať pocit bezpečia a nebude ho poznať? Ono si vlastne tú otázku ani nebude klásť, že či potrebuje bezpečie. Tak je mu to zovšedne. Toto, čo sa deje teraz, bude áno, pre ňa presne tak, všetná. Ono si zvykne na tú situáciu, bude považovať za normu a nebude hľadať to bezpečné prostredie. Čiže aktuálna výzva pre rodičov, ktorí sú v kríze a špeciálne teda vo vojne, je vytvárať tú predstavu bezpečia pre to dieťa. Napríklad aj cez nejakú vizualizáciu. Čiže napríklad predstav si, teraz si zatvor oči, hej, nevnímaj ten hluk okolo mňa, iba počúvaj iba môj hlas, čo ti hovorím, a skúsi predstaviť nejaké príjemné miesto, kde sa dobre cítiš, môže to byť napríklad pláž, alebo to môže byť nejaká čistinka v lese, predstav si asi, čo tam prebieha, je tam nejaký potôčik, alebo tam rastú stromy, alebo na teba svieti slnko a takýmto spôsobom vytvárať nejakú predstavu toho, čo je príjemné, kde je ten potenciál toho bezpečia, kde sa nemusí zaoberať tým, že či niekto príde, či bude niekto útočiť, či ma bude niekto ohrozovať. Čiže zostať pri tej predstave toho, že čo to je a to bezpečie, ako to vyzerá, ako si to môžem predstaviť, pokiaľ sa dostanem do nejakej situácie, ktorá pre mňa bezpečná nie je. Akí budú rodičia tieto deti? Akí budú rodičia tieto deti, ktoré sú dnes vo vojne, ktoré prežívajú rok presne tieto traumy, o ktorých komplexné traumy, ako ste to nazval. Mm-hmm. Tak akí budú rodičia? Ukrajinské deti na úteku vo vojne. Ak by som dal nejakú predikciu, tak asi by to bolo dosť arogantné povedať, že akí budú rodičia, pretože každý človek sa rozhoduje slobodne a aj keď si zažil to najhoršie, čo môže byť, vždy môže s týmito obsahmi pracovať ako so zvedomenými obsahmi. Čiže toto bolo niečo, s čím nesúhlasím, čo sa mi nepáči. Toto sú presne tie situácie, v ktorých sa ja necítim dobre, v ktorých neviem reagovať, ale to ja nechcem odovzdať svojim deťom. Takže jedna vec je pracovať na sebe ako s individuálnym človekom a teraz nemyslím nejakú psychoterapiu, ale vyslovene takéto to uvedomenie, že toto je pre mňa v poriadku, tak to chcem reagovať, toto pre mňa nie je v poriadku, tak to nebudem reagovať a ak niečo pokazím, tak sa proste za to ospravedlním aj svojim deťom a snažíme sa z tej problémovej situácie niečo vyťažiť aj pre mňa, aj pre to dieťa. Čiže ja musím pracovať s tým, ako sa správam a aké obsahy kopírujem ako s nejakým vedomým obsahom a potom vlastne aj napriek náročným situáciám nemusím svojim deťom nejakým zásadným spôsobom škodiť. Každopádne, ak som ovplyvnený traumou, je tu ten potenciál, že tá trauma sa medzigeneračne bude prenášať. Čiže ja keď som si zažil nejaké zranenie, emočné, sociálne, materiálne a tak ďalej, pravdepodobne to na mne nechalo nejaké stopy a pokiaľ to nechám len tak pôsobiť a budem fungovať automaticky a v tých kruhoch, v ktorých som sa zaciklil, tak pravdepodobne pôjdem do tej disociácie, pôjdem do toho, že sa nebudem vedieť orientovať v emóciách, pôjdem do toho, že mi nebudú fungovať vzťahy, pôjdem do toho, že budem často v konfliktoch,
pôjdem do toho, že budem veľmi nespokojený s tým, kde som, s kým som, ako to funguje a všetko to budem prenášať na svoje deti. Každopádne ten kruh sa dá prerušiť, takže automaticky to neznamená, že vojnový konflikt musí znamenať produkciu zlých rodičov. Ale kto tu teraz má povedať tým rodičom? Tí rodičia to nevedia napríklad. Vy ste odborník a vy viete, ako by to mal byť. To je ideálny stav. Dobrý rodič, predpokladám, že automaticky ubezpečuje to dieťa, že to je dočasné, že to nebude tak, alebo že túto budeme mať, budeš tu mať priateľov, alebo nájdeš si kamarátov, alebo tak. Ale sú rodičia, ktorí naozaj riešia, či budú mať aj čo jesť, nielen, že kde budú prespávať. A potom na Ukrajine aj obrovská mediálna podpora tej obrany schopnosti a boja schopnosti. Tam, keď zapnete televíziu, tak tam nemáte žiadne programy iba o tom, že je to národná hrdosť, vyzbrojenie, naši hrdinovia, vojaci, nielen otcovia, na ktorých máme byť hrdí ako naši hrdinovia, ale aj matky, vojačky, ktoré sú tam. Celé spektrum a všetko sa točí len o vojne a o tom. To dieťa, keď pozerá tú telku, ak má možnosť, aj v tých bezpečných častiach Ukrajiny, tak v podstate žije len vojnovým konfliktom. Kto im má povedať? Kto ich má naučiť? Ako to majú robiť? No, toto je taký veľký problém, ktorý sa netýka len Ukrajiny a vojenského konfliktu. Týka sa v podstate ktoréhokoľvek štátu, pretože výchovný a vzdelávací systém vlastne pracuje na spôsobe spoločenskej objednávky. Čiže a to, ako fungujú naše školy a to, ako my fungujeme ako rodičia, je dôsledok toho, aké sú politické tlaky na to, aké obsahy majú byť sprostredkované a čo si máme navzájom komunikovať. Čo sú tie hodnoty, na ktorých sa nevieme dohodnúť momentálne, ktoré sú dôležité a ktoré sú liberalizované. A toto by sme práve potrebovali doriešiť, pretože jedna vec je tá individuálna rovina, kedy sa ja rozhodujem ako jednotlivec, bez ohľadu na to, v akom som systéme. Druhá vec je tá situácia, ktorej sa ocitnem, napríklad v zmysle vojnového konfliktu alebo mierovej situácie, ktorá teda zatiaľ na Slovensku pretrváva. A tretia vec je systémové nastavenie. To, akým spôsobom máme nastavené médiá, to, akým spôsobom podporujeme financovanie a rozširovanie falošných správ. A teraz máme napríklad v Čechách takú veľkú kampaň, ktorá súvisí s prezidentskými voľbami, takže to je také veľmi... Ale máme aj napríklad hoaxy o tom, že ideme, chlapi musia byť naverbovaní, keď sa niekedy nepodpíšu do konca januára, áno, napríklad, áno. Tak budú odvedení. Áno, aj na Slovensku veci by sme našli takéto naozaj výkvety. Každopádne toto je moderné odvetvie priemyslu, by som povedal, alebo hospodárstva, do ktorého idú obrovské financie, takéto falošné správy a falošné informácie. Čiže to je jeden z veľkých problémov, ktorý zasahuje súčasnú spoločnosť. A nedá sa povedať, že je tu nejaký jeden faktor, ktorý do toho zasahuje. A k tým deťom vo vojne a k tomu, kto im to má povedať a kto tým rodičom to má povedať a mamám povedať, keď sú na úteku, aby takýmto spôsobom vplývali na tie deti, keď to nevedia, možno ich to nenapadne a možno, že práve oni vyrastali, tie mámy vyrastali tak isto. No, toto je otázka. To, čo mi napadá v tomto okamihu, sú aktivity rozličných tímov, ktoré prichádzajú na Ukrajinu ako podporné alebo krízové, až by som povedal, v zmysle poskytovania prvej psychologickej pomoci a niekedy aj teda terapeutických služieb. Či už teda vo vzťahu k našim odborníkom a odborníčkam, ktoré teda odchádzajú na ukrajinské územie, alebo v zmysle pôsobenia konkrétnych psychologov a psychologičiek priamo na území Ukrajiny, čiže tamojších. A potom aj za hranicami s vojnovými utečencami. To isté. Áno, určite. Čiže viem si predstaviť, že v rámci takejto v podstate predkrízovej alebo krízovej intervencie by mohli byť poskytované aj tieto informácie, pretože títo ľudia, aby sme ich stabilizovali, tak prvé, čo s nimi robíme, je to, že sa ich snažíme priviesť k tomu bezpečiu. My sa ich pokúšame sa ich ukludniť natoľko, aby mali saturované tie základné potreby a aby v tom obmedzenom priestore, ktorý majú k dispozícii, vedeli nájsť nejaký taký
ostrovček alebo aspoň predstavu toho, že sa cítia bezpečne. To je úplne prvé, čo s nimi robíme, a keď už majú túto skúsenosť, tak ich môžeme doviesť k tomu, aby ju preniesli aj do ostatných vzťahov. Hej, ja keď to naučím mamičku na hraniciach, tak ona môže presne tie isté techniky, aj keď možno vyzerajú umelo, naučiť svoje deti. A tam, kde nemôžu prísť a sú tie deti, tam, kde takéto intervenčné týmy a odborníci nemôžu prísť, a je to len o vojne a len o vybuchovaných granátoch, raketách, je to priamo v zónach v podstate frontovej línie, tak tam čo tie deti, tam, ako to, čo nám vyrastie? Tam s tým asi v tomto momente neurobíme nič, to je proste akútna, ohrozujúca situácia. A každopádne ten vojnový konflikt raz skončí. A našim cieľom by asi malo byť odovzdať taký nejaký odkaz, že takéto riešenie konfliktov, či už na úrovni jednotlivcov alebo na úrovni krajín, je neakceptovateľné, a existujú iné spôsoby riešenia konfliktov ako takéto mocenské. Čiže my by sme sa mali posunúť od toho mocenského usporiadania ku kooperatívnemu. A napadá mi v tejto súvislosti taká zaujímavá knižka od Jareda Diamonda, ktorý pred pár rokmi napísal knižku Rozvrat, ktorej pripodobňuje to, že to, čo sa nám deje ako ľuďom, ako konkrétnym jednotlivcom, vlastne to isté sa deje v takomto politickom alebo celosvetovom meritku v zmysle teda konfliktov krajín, respektíve štátov, a vieme pripodobniť to, čo beží v človeku, čo beží v nejakom konkrétnom štáte. Čiže v podstate osobnú krízu ako keby pripodobňuje politickej kríze. Keby sme to mohli teda uzavrieť, ešte spomínam si, a chcem to povedať, zaujímavý prípad jedného ukrajinského veliteľa, ktorého som stretol v práve oslobodenej území Chersonu, a tam pobehovali deti na ulici. A bol som svedkom takej udalosti alebo takej situácie, keď deti mi rozprávali o tom, čo im robili Rusy, a ja som im dával cukríky. A tento veliteľ sa rozprával s iným chlapcom, ktorého sa pýtal, čo si celý čas robil, a on mi povedal, len som tu pobehal po vonku a to bolo tak všetko. A on mu hovorí, a snažil si sa aj nejak učiť, lebo dalo sa, vieš, a takto. On, že nie, ja som len na ulici a tu takto som, a že a čo chceš byť? On, že uvidím. A ten veliteľ sa ho v podstate pýtal na to, čo robil, a spovedal, že uč sa, aby si mohol, aby si nebol na tej ulici. Snaž sa robiť niečo iné, a keď chceš byť vojakom, tak môžeš byť aj vojakom, ale nesmieš byť ľahostajný voči tomu všetkému. On mu vlastne takým otcovským prístupom hovoril, že není to dobré, že sa pofalkuješ po ulici, ale rob niečo, uč sa, choď do školy, alebo respektive choď tam, kde sa prednáša niečo, alebo kde máte nejakým spôsobom sa tam tí dospelí s tými deťmi pracovali, tí učitelia nejakým spôsobom, ktorí tam boli, pracovali. Takže prináša táto vojna na Ukrajine vzory, ja som o tom presvedčený. Ukrajinci majú obrovské množstvo vojakov, ktorých otcovia boli vojakmi. Oni majú dokonca tú národnú hrdosť tých kozákov ešte z histórie. Takže Ukrajinci sú na tom v podstate na tej ceste možno ako Izraelčania, že majú obrovské vzory práve v týchto vojakov a v týchto bojoch, ktoré im táto vojna prináša. Môže sa to takto vnímať? A môže to byť pozitívne? V tomto prípade? Môže to byť pozitívne, samozrejme. Ide o to, ako vnímame tú rolu vojaka a ako vnímame pozíciu armády v nejakom konkrétnom štáte alebo v krajine. A pokiaľ máme vojakov alebo vytvárame si o nich predstavu a pracujeme s nimi ako s niekým, kto nás má ochraňovať a je silný a vytrvalý a vie si stanovovať ciele a je odolný, tak v tomto zmysle to má veľkú odozvu alebo môžu byť veľkým vzorom v zmysle teda rozvoja tých pozitívnych charakteristík, ktoré sa nemusia vzťahovať iba na konkrétnu armádu alebo vojenské útvary. To sú prenositeľné tieto charakteristiky.
Ale pokiaľ to máme naozaj len ako nejaký prostriedok politickej moci alebo svoj vôle, tak v tomto duchu by to vlastne pôsobilo úplne opačne. Ale vo vzťahu k tomu, čo ste hovorili, mi napadá, že tá informácia o tom, že uč sa a informácia, ktorá odoznieva z úst niekoho, koho vnímam ako dôležitý, môže byť veľmi prospešná v tom zmysle, že čím viac máme k dispozícii komplexné informácie, pravdivejšie informácie a vieme si z nich vytvoriť nejaký zmysluplný štrukturovaný obraz, tak tým menej sa musíme alebo môžeme dostávať do takýchto exponovaných situácií. V tomto zmysle naozaj tá vzdelanosť a podpora také nejakej všestrannosti a schopnosti pozerať sa na viacero problémov a rozmanitou optikou môže byť takouto primárnou prevenciou, aby sme naozaj mali armádu len na to, aby nám pomáhala v takých tých krízových situáciách, ktoré skôr súvisia s prírodnými katastrofami ako s vojnami ako takými. A než nám bere otcová zomierajú na fronte. Ďakujem veľmi pekne za podcast, za všetky odpovede, ktoré ste dali na tieto otázky. Dúfam, že aj poslucháčom a ľuďom, ktorí nás mohli aj sledovať a nasledujú, že ten podcast priniesol opäť zaujímavé informácie a možno aj vysvetlenie a upresnenie aj toho, čo vnímame, ako máme vnímať vojnu aj cez oči tých najmenších, cez deti, na ktorých nám samozrejme najviac záleží. Pán docent Michal Čerešník, Ústav všeobecnej psychológie. Ešte raz veľmi pekne ďakujem. Ďakujem za pozvanie. Prajem pekný deň.